Ahojte koledníci. Rok zbehol ako voda a my máme opäť možnosť priniesť dobrú novinu ľuďom po celom Slovensku. Aj vďaka vášmu času a chuti pomôcť môžeme spolu dokázať neuveriteľné veci. Napríklad aj zmeniť púšť na záhradu. Myslíte si, že preháňam? Takto vám musím niekoho predstaviť. Toto je Rajla, skutočný 13-ročný chlapec z farnosti Barsaloj v regióne Samburu v africkej Keni. Keď vyrastie, chcel by sa stať farmárom. Alebo prezidentom Kene. Rajla má 5 ďalších súrodencov. Jeho rodičia boli súčasťou jednej zo skupín, ktorá vďaka dobrej novine učí miestnych pestovať plodiny v záhradke. Pomáhajú im v tom jaromalskí misionári, ktorí učia komunity pôvodných pastierov, ako si nájsť iný spôsob obživy. Inšpirovaný svojimi rodičmi a bohatou úrodou na políčkach vo farskej záhrade začal Rajla pred rokom sám sadiť stromy u seba doma. Obdobie sucha je totiž v Barsaloji veľmi silné a počas neho je zelenina vyschnutá alebo dokonca vôbec žiadna. Rajla chce preto sadiť viac stromov, aby ich tieň jedného dňa ukryl zeleninu a iné rastliny pred slnkom a aby tak mali dostatok jedla aj v období sucha. Ovocné stromy sú tiež zdrojom ďalších potravín. Čo si ľudia dopestujú v záhradkách a nedokážu zjesť, predávajú neskôr na trhoch a tak si dokážu zarobiť a kúpiť ďalšie dôležité veci. Rajla svojim príkladom inšpiruje svojich súrodencov a rovesníkov a ukazuje im, že keď naozaj chcete, aj púšť dokážete premeniť na záhradu. Chcete aj vy meniť svet, ako to robí Rajla? Pridajte sa ku koledníkom dobrej noviny. Alebo ich počas vianočného obdobia príjmite u seba doma. Spolu tak dokážeme pomôcť ľuďom v inom kúte sveta a priniesť nádej tým, ktorí ju potrebujú. A možno aj vďaka vám vyrastie niekde na púšti nová záhrada.